Ahoj tu, a ako sa máte? Toto je news TV a máme tu ďalšie video z Farmy 15. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Pomeň na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na vojo. Link je dole pod videom. Tretí deň na Slovensku prebieha udalosť bez precedensu, ktorá rezonuje v celej krajine. Populárna relácia Farma sa v posledných dňoch ocitla v centre pozornosti televíznych divákov obviňovaná zo šikanovania. Sledovatelia boli svetkami vyštvania najobľúbenejšieho súťažiaceho aktuálnej 15. série. Výťazom súťaže o hodnotnú odmenu sa stal Adam, ktorý následne investoval 10 000 eur do stupenky, čím si zabezpečil miesto v semifinále. Avšak pod psychickým tlakom spolufarmárov sa rozhodol nechať vstupenku na stole a vzdal sa súťaže. Diváci následne iniciovali petíciu pre Adama, ktorá momentálne má takmer 5000 podpisov. Dlhú dobu čakali televízni diváci na vyjadrenie zo strany TV Markíza a nakoniec prišlo v nasledujúcom znení. Produkcia reality show Farma nezasahuje do slobodného rozhodovania prejavov a reakcií žiadneho z farmárov a ani do následkov, ktoré z týchto prejavov a rozhodnutí vznikajú v celej skupine farmárov, pokiaľ nie je ohrozený život alebo zdravie jednotlivcov. Uvedenú situáciu štáv vždy bezprostredne monitoruje a v prípade, že by malo dvoj skújme ktoréhokoľvek z účinkujúcich je pripravený neodkladne zasiahnuť. Svoje vyhlásenie ohľadom šikanovania Adama vydal aj hospodár Martin Bagár. Som veľmi rád, že táto téma spustila lavinu názorov, lebo si myslím, že je to aktuálna a veľmi dôležitá téma, ktorá si zaslúži pozornosť. Pri reality show tvorcovia nemôžu zasahovať do konania a stratégií účastníkov, ale vy môžete túto skúsenosť zohľadniť vo vašich životoch a môžeme sa spoločne postaviť šikane vo svojom okolí. Na druhej strane stačilo troška vnútornej sily a situácia mohla dopadnúť úplne inak, možno na budúce. Napísal Martin. Dnešný 63. diel priniesol výzvu od Alice, aby zvyšní súťažiaci sami určili, kto získa voľnú zlatú vstupenku. A nechcite vedieť, kto si ju privlastnil. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.